Viete si predstaviť, že by ste vymenili svoj tradičný koberec za toto? Ja vám dnes predstavím niekoľko hlavných dôvodov, prečo si myslím, že kobercové štvorce sú efektívnejším riešením. Prvou výhodou je manipulácia pri pokladke. Bežný metrážny koberec je náročný na vynášku a taktiež na rozloženie, kým kobercové štvorce sa ukladajú ľahko a presne. Ďalšou výhodou je variabilita a dizajn. Kobercové štvorce prinášajú nekonečné množstvo možností, ktoré oživia váš interiér. S kobercovými štvorcami viete aj ušetriť. Pri pokladke v atypických priestoroch vzniká ďaleko menej odpadu. Kobercové štvorce sú elegantné, praktické a vždy sa dajú prispôsobiť na mieru. Zaujalo vás toto moderné a praktické riešenie? Pozývame vás na náš e-shop Bargertex.sk, kde vám ponúkame množstvo kombinácií kobercových štvorcov pre váš interiér.